Čaute. V dnešnom videu vám chcem ukázať projektor z Temu. Jedná sa o túto mašinku. Je to úplne obyčajný projektor za nejakých 30 eur plus stojanček, takže dajme tomu 35, ktorý má podľa mňa množstvo funkcií na to, koľko stál. Ukážeme si kvalitu obrazu, ukážeme si, ako to celé vlastne funguje, čo všetko sa tam dá spustiť, aké aplikácie sú podporované. No a vy si potom môžete samozrejme na konci rozmysleť, že či idete do toho alebo nie. Tak poďme na to. No a čo sa týka ešte samotného projektoru, tak ten mi prišiel aj s takýmto ovládačom, takže viete si ho pohodlne zapnúť na diaľku, prepínať, aj keď sedíte na gauči alebo v posteli. Projektor má USB-ačkový vstup, HDMI výstup, dá sa tam dať ešte jack, teda sluchatka, no a potom vlastne po tejto strane už je len vypnutie alebo zapnutie, čiže zapnutie, HDMIčko, jack, USB Ačko, no a tuto neviem, tu vás asi sledujú Číňania, neviem čo to je. Takže veľmi jednoduché, primitívne zariadenie. Tuto hore máte potom takú otočnú lunetu, alebo ako by som to nazval, s ktorou si vlastne doostrujete obraz. Samozrejme ešte nejaké nastavenia, čo sa týka obrazu, tam potom sú priamo v tom menu toho celého. No a na to sa ideme pozrieť práve teraz. No, po zapnutí premietačky vás čaká takýto nádherný obraz. Je tu klasické nastavenie, kde si nastavíte teda jazyk, sieť, Bluetooth, dátum, čas, zvuk, nastavenie, tu máte aj projekcie. To môžete riešiť presne také s väčším, s menším obrazovku. Samozrejme najlepšie to asi bude, keď tú obrazovku zväčšujete aj posunom na tej samotnej konzole, alebo teda na tom stojane, na tom statíve, na ktorom je. No a to je asi všetko, čo sa týka nastavenia. Máme tu ešte nejaké ďalšie nastavenie a to už asi nikoho zaujímať nemusí. Čo sa týka aplikácií, tiež si tam pridávate cez obchod Play. Hej, ja tu mám také najčastejšie používané kódy, Disney, YouTube, Netflix, no a občas som použil aj Screencast, to som vlastne prezdielával obrazovku telefónu na toto. Takže funguje to, ale upozorňujem, že najlepšie to funguje s Android telefónom. iPhone tam mal veľmi veľké problémy s tým. No a samotné aplikácie si potom pootvárate, ako potrebujete. Takže zapneme si niečo, aby ste videli, že to funguje. No a no čo je? Poď. Hej. Úplne do pohody. Dám zvuk náhlas. Takže vidíte, že úplne do pohody. Úplne do pohody sa dá premietať. Môžete to mať niekde v spálni, môžete to mať v detskej izbe, ak to mám ja uchovanou. No a púšťať im čokoľvek, čo chcete. Myslím si, že za tú cenu akože asi není o čom. Zvuk to má teda taký plechovejší, ale za tých 30 eur ani nemôžeme čakať nič iné. Ešte vám pustím Disney, aby ste videli, že aj toto funguje, pretože niektoré premietačky ako keby nechcú spustiť tieto programy alebo aplikácie. Táto s tým nemá absolútne žiadny problém. Disney tam ide. Není som tu akurát prihlásený, ale vidíte, že zaplo, takže funguje to tak, jak má. Takže na záver videa, ak sa ti toto video páčilo, tak budem veľmi rád, keď mi dáš like. Keď si to neurobil, daj odber a neprídeš samozrejme o ďalšie novinky, ktoré tu budem pridávať. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem pekne.